pretože tuto máte šancu stále sa posúvať ďalej a ďalej. V lekárniach Dr. Max to nie je len o práci farmaceuta alebo farmaceutického laboranta, ako si myslí veľa ľudí. Ja sama som interný školiteľ a túto prácu vykonávam popri práci v lekárni. Niekedy je to naozaj náročné sklbiť tieto dve práce navzájom, aby nejedna nešla na úkor druhej. Ale zase mi to dáva možnosť posunúť sa ďalej, prehlbovať si vzdelanie, zúčastňovať sa prednášok s odborníkmi, stretávať sa s novými ľuďmi a možno malou časťou prispieť k tomu, aby sa zvýšila úroveň vzdelania zamestnancov a úroveň starostlivosti o pacienta. Čiže určite vám tu stereotyp nehrozí.